Je to kapela, ktorú hrávajú aj slovenské rádia? Áno. Je to kapela... S názvom nejakého mena? Že by Krištof, myslíš? No. Ale ak by to bola kapela s názvom mena, tak by to mohla byť aj Činasky v tom prípade. Boli no, ty tu boli nedávno. Ty tu boli? Áno. Taká kapela, celá kapela. Ty tu boli? Kapela, ty tu boli? Ako Strombole. Je ten názov jednoslovný? Áno. Má vo svojom názve meno? Nie. Takže Krištof. Tak zviera. Prezvisko. Šoko. Jasné. Dobre, je to jednoslovný názov. Je to jednoslovný názov, okay, to a tiež by ste v tom názve niečo mohli hľadať. Nie je to napríklad Monkey Business, tým pádom, hej? Dá sa povedať, že je to nejaký mainstream, alebo pop, nechcem sa nikoho dotknúť. Nie, mainstream to nie je. Nie je to mainstream. Ani popík. Mohol som hovoriť pri Marcelovi, keď sa pýtal, či ich hrajú rádia. Dal som všeobecne, že áno, ale trošku pomôžem niektoré. Keby to boli buty, tak sa hodím o zem. No. Na hladinu rybníka svíti sluníčko. Balabambam. Posledné kolo začína Michal. No, hľadám naozaj jednoslovné kapely. Je to jednoslovné buty. Musím sa podívať na chatu. Ja viem, že Michal teraz hľadá inú špecifickejšiu otázku. Buty je taký viac pop ako nejaká úplná alternatíva. Ale pozor, toto nie je čistý pop. Či to skôr nejde možno niekde k nejakému takému skôr folku. Čechomoru? Áno. Alebo Nežeš? Presne tam ja rozmýšľam, že Nežeš. Tým, že teraz napríklad koncertujú Neres, alebo teda Nežeš s Ľudskou Šoralovou. A s Katkou Košovou. Koncertujú so speváčkou zo Slovenska? Nie. Tak ešte Čechomor stále hrá. Čechomor je silný kandidát, hej. Je názov kapely, začínajúci sa... písmenkom, ktorým sa začína aj moje druhé meno? Áno. No, máme ich. Tak neviem. Fú, chlapci, ale akože trápenka. No, dobre aj tak. Počohajú. Dámy a páni, skupina Čechomor. Tak, áno. Ale sme sa narobili. Narobili sme sa. Franta Černý, Karel Holas. Koľko je Čechomorákov dokopy? Vy keď prídete na pódium a rozbalíte to, tak dvaja by ste si nevystačili. Práve my sme základ dva jenom. No tak základ, také dobré jadro, ale... Tak do hospody už ako víc není potreba. Vy normálne uhráte celý repertoár len tak ve dvou? Áno. No. Fakt? A tak sa lepšie honorár delí, nie len tak, že medzi dvoch ako... To je samozrejme. Jenomže... Těch peněz je tolik, že my se musíme rozdělit, nejradši hrajeme tak v 60. To je dobré, ale... Pak bychom potom... nevěděli, co s tím. Mm-hmm. To je fajn. To jste asi jediný muzikanti na okolí. Zastavím vás na chvíločku. Keď jste spomínali Ľudskú Šoralovu, tak boli jste takmer blízko, protože Čechomor koncertoval teraz s Kandračovcami. Áno. A vy ste odohrali s nimi veľké turné. A veľké turné pripravujete aj sami po Českej republike. Áno. Koľko vás bude? Predpokladám, že už to rozbalíte poriadne, nie iba dva. Tak záleží, jestli Kandráčovců bude jako jenom pět, nebo jestli budou ve zvětšeným obsazení. My budeme hrát normálně a hrajeme v šesti. Plnohodnotný Čechomor, ano. Tak, jako to má být. Plnotučný. S Martinou Parklovou, to je ženská, takže nikdy nevíte, co se... Takže 5-6 zhruba. Jako. Teda, aby som povedal, keď sme sa bavili o tom žánre, je to taký folk, je to folk music, Čechy, to Morava, je to Slezko, hudba. Je to samozrejme je to hudba. Trošku spopíkované, takže veľmi fajn. A ja myslím, že ho dostala dosť. Počúva. Keď som počul prvýkrát vaše veci, to v rádiu bolo, ja som si to napálil na CDčko, nemal super. By som o tom hovoriť. Ty pirát! Ty pirát! To bol on! Slušní ľudia si to kúpili, Vlado. Som si to púšťal. Proto nám deti propadali s pursilom a postilkách. Aha, tak je to. Keď sme hovorili o tom, že čiste tak trošku aj herci, tak tam by sme tiež mohli povedať, že áno, zahrali ste si vo veľmi úspešnom filme. Pamätáte si ešte na to? To bol rok 2000... 2001. Čo to bol za film? Pripomeňme, Vlado, len tak pre poriadok. Rok Ďabla s Jarkom Nohavicom. To bolo veľa zábavy, veľa srandy. Bolo to dobré, no v podstate sme sa rozhodli, nebo aspoň ja teda, že budú hrát jenom tam v tých filmech, ktorí dostanú toho lva, inak že hrát nebudú. To sa mi zatím povedlo. Takže pripravujete ďalší, či ani ne? Už ne. No, oni ty lvy chudnou, takže nepřipravujeme teď nic. My teda připravujeme film s Karlem spolu samot, protože ty režiséři pořád točí filmy o nás, o hudebnících.
Aj toto bolo o hudobníkoch. No jo, my sme sa rozhodli, že to prevrátime, že my s Karolom natočíme film o tých režisérech, jak nás točí. A vy búrite sa pri tom. Ja by som vám navrhol, keby ste zostali pri tej hudbe, lebo tá je naozaj že fantastická a robíte to skvelo. Ďakujem. Toto je len časť skupiny, ale akej? Čechomor. Ďakujem veľmi pekne. Boli výborní, chalani, naozaj výborní. Držíme palce na turné a budeme sa tešiť na veľmi veľa dobrých pesničiek. A toto bolo dnešné Inkognito. Ak sa vám páčilo, budeme radi, ak pri obrazovkách budete na budúce. Želáme vám krásny večer. Sedím si pred pár dňami na pláži zanzibarskej. Jemný vánok od Indického oceánu ma ovieva, pijem výborný drink. Okolo ide pani, ja v nádeji, že tam samozrejme som utajený. Je pani a pozrie na mňa a povie, vy ste od toho Čekovského? Dajte mi pokoj s Čekovským. Prečo má veverička vzadu chvost? Lebo Fredo už je veverička. Ten, čo skúma svetla. Svetla skúma. Svetla skúma. Počuli ste, prečo sa potopil Titanic? Bo sa do neho nabrala voda. Prezno.